Televízia Joj. Mimoriadne zamotaný prípad vyšetruje polícia v Revúcej. Kontaktovali nás dvaja súrodenci z Radkovej, ktorí tvrdia, že ich bez príčiny zbili 4 súrodenci z tej istej obce. Keď sme na druhý deň zisťovali podrobnosti, dozvedeli sme sa, že útok nevznikol bez príčiny. Mladý muž tvrdí, že 4 muži ho surovo napadli, keď nastupoval do autobusu. Na nečakaný útok sa prizerali nielen šokujúci cestujúci, ale aj jeho vystrašená matka. No tak vtedy veľký krik. No a vtedy sme zbadali, že jeho bijú. Tie one mali na rukách a kričali mu, cigán, teraz ťa ideme zabiť. Tam na sedačku ma proste chytili a už ma iba boxovali do hlavy. Toto je Robert, ktorý cestoval aj so svojím bratom Emilom a matkou domov z Revúcej. Z ničoho nič sa údajne do autobusu vrútili 4 súrodenci a začali ho mlátiť. Dôvod vraj nemali žiadny. Proste z ničoho nič. Som zozadu dostal asi rasistický útok. Pravdepodobne. Som sa bála, že mi už ich tam zabijú, som sa bála. Vodič autobusu nakoniec privolal políciu. Dobitý Robert však nechcel ísť hneď podať trestné oznámenie. Nemal sa vraj potom, ako dostať domov. Po bitke mal hrče na hlave a doriadené oko. My sme ho odviezli ešte večer na vyšetrenie do Hnúšte. Na druhý deň sme zisťovali informácie od policajnej hovorkyne, ako aj od 4 bratov útočníkov. Doma bol len jeden z nich. V súvislosti so vzniknutými udalosťami medzi týmito občanmi sme prijali už viacero oznámení. Vysvetlo, že bitka v autobuse nevznikla len tak bez príčiny. 4 súrodenci išli do Radkovej autom a chceli sa s nimi zviesť aj Robo s matkou a s bratom. Oni však odmietli s tým, že sa toľkí do auta nezmestia. Roberta to údajne nahnevalo a mal sa im vyhrážať, že im to doma spočíta. A to súrodencov nahnevalo. Na to nasralo, brata tiež, druhé a tretieho tiež. Vystúpili sa, išiel som za ním, ušiel do autobusu, vošiel som, dal som, zlomil som mu. To však nebolo všetko. V noci sa 2 napadnutí bratia rozhodli, že sa útočníkom pomstia. V noci im na aute prepichli pneumatiky a kameňom rozbili okno na dome. Nevedia ako riešiť, no tak rozbili okno, no. A ste ich videli? Videl som, pravda, že. Toto ako pomsta 2 bratom zrejme nestačila. Ráno na autobusovej zastávke v Radkovej napadli jedného zo 4 bratov. Išiel do roboty, ten najmladší. Napadli, súrovo. Ho skopali. Súrovo ho teraz napadli. je v Revúcej v nemocnici. Obidve rodiny to nahlásili na políciu. Bitku v autobuse ako aj nočné vyčíňanie vyhodnotila polícia ako priestupok. Sme v 2 prípadoch vec odstúpili ako priestupok proti občianskemu spolunažívaniu. V jednom prípade ide o priestupok proti majetku. Najhoršie nakoniec dopadol 23-ročný Emil, ktorý nás ako prvý kontaktoval, že mu v autobuse zbili brata. Ten mal byť hlavným útočníkom pri raňajšej bitke. V prípade jedného z oznámení sme začali trestné stíhanie pre trestný čin ubliženia na zdraví a pre trestný čin výtržníctva. Z týchto trestných činov sme obvinili 23-ročného muža z Radkovej a za tieto skutky mu hrozí až 2-ročné väzenie.